Na Slovensku boli vyvinuté a sériovo sa vyrábajú lacné, efektívne a rýchle moduly práškového hasenia požiarov Sapphire, ktoré sú určené na hasenie požiarov v prvotnom štádiu splanutia automatickým, autonómnym a samospúšťacím spôsobom. Toto riešenie umožňuje predísť veľkým materiálnym stratám z požiaru vďaka minimálnym nákladom na inštaláciu hasiacich modulov. Sú univerzálne, sú schopné hasiť kvapalné a plynové substancie a taktiež elektroniku, ktorá je pod prúdom bez obmedzenia hodnoty prierazného napätia v otvorených i uzavretých priestranstvách. Vysoká efektivita modulov sa zabezpečuje vďaka vysokej hasiacej schopnosti prášku a vysokej intenzite jeho podávania do ohniska. Aktivácia modulov prebieha pomocou elektrického signálu nízkym prúdom 120 mA, má jednoduchú konštrukciu, dostupnú cenu a je k dispozícii pre masovú spotrebu. Moduly zabezpečujú vypustenie hasiaceho prášku v ľubovoľnom smere. Pri ich využití sa vylučuje možnosť vzniku zatenených miest a vďaka tomu je zaistené spoľahlivé hasenie objektov rôznej konfigurácie a dĺžky. Pri použití modulov rôznych modifikácií sa zabezpečuje ochrana objektov ľubovoľnej veľkosti a využitia od rozvodných panelov s objemom menej ako 1 m kubický až po skladové priestory o veľkosti stoviek kubických metrov s výškou až 16 metrov. Moduly Sapphire sú excelentným spôsobom hasenia požiarov, svetovo známou značkou a slovenským výrobkom.